brani. Ne? Zlato. Ne. Zlato, počka. Zlato. Čo chceš? Pusti ma, musíme sa porozprávať. Nemám sa k tebou o čom rozprávať. Vieš, ako som sa o teba bál? Kedy? Keď si bol s Jelinkovou? V noci, ježiš. Tá ani neblázni. Však ja som tam len vozil Kiku na tie doučka. No, veď si ho si to tiež ešte vybavím, počkaj. Kryť vlastného fotra pri takýchto hnusobstvách, fuj. Ahoj. Ahoj. Táňa, otvor. Neotvorím. Máš ešte zavreté? Tani, máš tu zákazníčku, pustí ju. Nepustím. No ale ja som objednaná, Tani. No, dobre, však ja viem, len chvíľku počkaj, kým odíde. Neodídem, kým ma nepustíš. Ani keby si na kolenách klačal. Táni, otvor mi tie dvere. Prosím, všetko ti vysvetlím. No, klakol si. A to čo teraz chceš, akože? Klačať túto predkaderníctvom a káziť mi kšefty. Áno, toto je podľa teba prejav lásky. Dobre, dobre, dobre. Nebudem ti nič kaziť. Ide preč? Čo si? Táni.